Dobrý deň. Klienti sa nás často pýtajú, či môžu hypotéku z predávanej nehnuteľnosti previesť na inú nehnuteľnosť. Áno, je to možné. Je to trošku zložitejší proces, ktorý trvá 2-3 mesiace. Vynechám trošku tie technické administratívne veci, povieme si tie najdôležitejšie veci, ktoré sa vás týkajú, a to znamená, že si potrebujete nájsť nehnuteľnosť, ktorú založíte, dať si na ňu vypracovať znalecký posudok. Hodnota tohto posudku by mala byť minimálne vo výške pôvodnej nehnuteľnosti alebo vo výške nesplatenej časti vášho úveru, ktoré vám stanoví banka. Aby vám teda banka túto nehnuteľnosť akceptovala, musíte si ju samozrejme aj poistiť. V prípade, že riešite predaj nehnuteľnosti zaťaženej hypotékou a chcete si ju preniesť na inú nehnuteľnosť, neváhajte ma kontaktovať, rada vás týmto procesom prevedie a poradí.